Boždán. Mal som 19 roky. Tak mama dala mi gutal, potom chodil po doktorami, napil jak ne. No tak teraz mám 18 rokov, som vystavil do ústavu von. A nevedel som, to je môj tata. Jo. No tak vzali si slova skryt, tak boli to spolu. Jo. Ale můžu na to kačkany. Tu vás kačkany. Ja, jo. Mám 10 let. Mal som 18 rokov, bydlel som do Hermanovci. No a ten Kiko se volal Kiko. A nevedel som, kde je môj táta, víš, tak som ho volal táta. No, a potom on neveril, ja som jeho syn. No tak, jeden z Jaromíc Bela, tak on môj táta. Dal kredit a potom znovu to môj tačinku. A furt mi stále dával špikočky. A ja som volal, tači, mami, kúmi špikotky, aj mlíko. Jo, taký chlopcom bol, tak som prišiel do stavu, teraz som už chudý, znáte? Ujku, to chceme. Znam. Poďme sa kúriť. Kur. To je tak život. Starý človek, teraz už mám 10 rokov, víte, ujku, už sme starí, už my čekáme druhý svet. No, ja som bol za mladata, hej, som kopal šítku, hej. Hej, na tebe kada šítku? 10. 10? Ja, minúte. A tam je 10. Mám kamaráta tu, volá sa mi Žigar, ale je na chlopi, znáte? S ním nic vadí. Mal 19 rokov a volá sa Mižigar Kaleja. Paragraf 4.8. O Bela Zmirovda. Bela je môj tata. On za moju matku, znáte? 12 rokov mal môj tata. A za moju matku, znáte, jak reku. Tvoja mama opetahla. Moju mamu petahnu. Joj, sled. Moja matka opetahla. No, znáte, a teraz čekajú súd. A ja neviem, co robiť. Znáte, ona se otná, ešte na ňu páni. Co mám robiť? Tu chcete tu pajšardať. Nemám zakúriť? Co mám robiť? Idem się puścić za jak, idem się zabić. Co mam robić? Tak słucham takiego kokoty jak się ty.